Kondíciu ako títo ušiaci. Pozorte teraz, chlapci, týka sa to vás, lebo viete, čo vám poviem. Robili sme kondičné testy na rozhodcovania a ja som ho obehol o pol druhá kolečka. A čo ty tu? A že vraj, ty utekaj tak, čo neutekaj, lebo však vieš, to ide veľa rokov sa kondičný. Neutekaj toto. Čo neutekaj. Ja mám na to, aby som išiel svoj. Teraz napríklad ráno bola u vojska rozsíčka, ja som bol v Jihlave a bol som aj tu v Levici a hovorili, že vieš to, prepáčte chlapci, položím. Ja som išiel si dať 5 kilometrov ráno. A prišli varšavské zmluvy vojska z Oremlázu, ja som 5 dostal opušťákov. Asi nie za hovno psovo. Ja som musel povyhrávať preteky. Ešte neviem, či tu nemáme jemného, nemáme.